Primátor Igor Hianík a viceprimátorka Mária Vagingerová prijali vo štvrtok 16. júna na radnici 11 najlepších žiakov z pezinských základných škôl, ktoré sú v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Pezinok. Žiaci si prevzali ocenenia za najväčšie vzdelávacie úspechy, ktoré dosiahli v školskom roku 2021-2022, či už to boli olympiády alebo rôzne vedomostné súťaže. Ocenenia získali žiaci 1. aj 2. stupňa zo 4 základných škôl. Na základnej škole Jána Kupeckého boli úspešní Nataša Švolíková a Ema Koleníková. Zo základnej školy na Bielenisku boli ocenení Niko Kutner, Nina Hásová, Ela Hásová a Nina Pálková. Patrik Lovrant, Juraj Honš a Tatiana Ilavská boli najlepšími žiakmi zo základnej školy Fándliho. Ocenení boli aj dvaja žiaci z Grinavskej školy Orešie, konkrétne Jakub Štilhamer a Jakub Kryžan. Záver podujatia patril spoločnej fotografii a malému občerstveniu.